27. a 28. januára prežívalo svoj veľký deň viac ako 130 holíckych detí najstaršieho predškolského veku. Poprvýkrát prešli bránami svojej budúcej školy a okúsili atmosféru školského prostredia na zápise do prvého ročníka. Túto povinnosť si museli splniť zákonní zástupcovia, ktorých dieťa do 31. augusta 2015 dovrší vek 6 rokov, ako aj dieťa, ktoré malo v minulom školskom roku odloženú povinnú školskú dochádzku. Na základných školách Bernolákova a Školská zapísali spolu 134 detí, teda o 9 viac ako v lani. Zároveň však prijali 22 žiadostí zákonných zástupcov o odklad povinnej školskej dochádzky, čo je takmer rovnaký počet ako pred rokom. Rodičia si žiadajú o odklad školskej dochádzky z dôvodu, že možno ide o čiastočnú zrelosť detí a častokrát sa rozhoduje na základe kritéria logopedických vád alebo chýb, ktoré potom môžu ovplyvňovať následne aj písanie, čítanie v prvom ročníku. My sme v podstate Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencia. Našou úlohou je vlastne pomáhať takýmto deťom, hlavne pri vývinových poruchách učenia a zvládania výchovno-vzdelávacieho procesu, aby optimálne zvládli aj ten prechod práve z tej materskej školy do základnej školy. V tejto súvislosti jednou z priorít Holíckeho centra pedagogicko-psychologického poradenstva podpora otvorenia prípravného ročníka v základnej škole. Deti, ktoré nedosiahli školskú zrelosť, by už nemuseli späť do materskej školy, ale boli by automaticky zaškolené v tomto prípravnom ročníku. Pani učiteľky predškolského ročníka sa vlastne sústredujú na túto pripravenosť, či už to podporujú hlavne grafomotoriku, čítanie, písanie, dokonca fonematickými nácvikmi. A vlastne našou úlohou je potom aj v tomto období, že vykonávame depistáž školskej pripravenosti detí na základe, čo aj vlastne odborníčky nášho centra posúdia, či to dieťa je zrelé alebo je čiastočne zrelé, respektíve nezrelé, do samotného prvého ročníka základnej školy. Pri zápise do prvého ročníka ide predovšetkým o posúdenie školskej zrelosti. Budúci prváčikovia mali možnosť predviesť svoje schopnosti a nadobudnuté vedomosti, to, čo sa v materskej škole či doma naučili. Čo všetko si sa naučil v tej školke? Vystejovať, kresliť a lepiť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vím počítať do 18 a že sa vím podpísať a potom ešte svoje meno sa mi povedal a potom ešte som musel geometrické tvary a potom ešte aké sú farby tie geometrické tvare. A to už je všetko. Písmenká, číslice i kreslenie zvládli všetci takmer bez problémov. Niektorí radi pridali aj peknú básničku či pesničku. Pecná spadá, ktože nám ju postaví. Starý pesianie je doma, mladý to neumí. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. One horse opened his to run, it one has open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Zápis do prvého ročníka je pre dieťa významným medzníkom. Obdobie bezstarostných hier sa pomaly skončí. Na rad prídu prvé vážne povinnosti. Mnohí z predškolákov sa však do školy väčšinou už tešia. Na vystejhovanie. Moja babka sa teší, že keď budú nosiť samé jedničky. A budeš nosiť samé jedničky? No, to ešte nevím, ale asi áno. Začnu učiť čítať knihy, aby som mohol mojemu bráchovi čítať knižku konečne. Na záver pripomeňme, že rodičia, respektíve zákonní zástupcovia detí narodených v období od 1.9.2014 do 31.8.2015, ktorí sa zápisu nezúčastnili, sú povinní tak urobiť neodkladne na príslušnej základnej škole. O prijatí dieťaťa do prvého ročníka rozhodnú riaditeľia škôl do 31. mája.